Čaute ľudia, zdravím vás s Tomhami, ja mám pre vás také jedno krátke, jednoduché a super videjko, kde sa natočil taký slow motion. Skakal som na trampolíne, ale o to by ani nešlo. Ja som včera bol vlastne v obchode, bol som v takom detskom hračkárstve, kde som bol niečo kúpiť a tak si kráčam a zrazu som natrafil na Minecraft. Neuveríte mi, čo som si kúpil, takú menšiu pamiatku na to, že som vlastne v Írsku streamoval a že som tu bol a že som vlastne mohol hrať. Takže ja vám ukážem, čo som si vlastne kúpil. Kúpil som si postavičku Minecraft, ako vidíte, môžete vidieť, ja to síce ešte nemám otvorené, ale ak chcete, môžem to otvoriť. Je to v podstate enchantovaný panáčik, tu je vlastne aj návod, ako to vlastne enchantnú, ja vám to ukážem. Môžete to vidieť, dúfam, že to vidíte z hora a dole poriadne. Ako je to halus, nebola to vlastne taká najlacnejšia hračka, ale ja osobne som sa ako potešil a som si povedal, prečo nie, veď ešte niečo také v podstate nemám z Minecraftu, no a tak som si povedal, že si to kúpim. Ja to rozbalím a ja vám to ukážem, ako to vlastne tá hračka vlastne vyzerá. Je tam meč a je tam vlastne brnko, je tam v podstate všetko, čo k tomu treba. Takže, počkajte, ja to otvorím. OK, síce nemám tu žiaden statív, nemám kde vlastne ten foťák takto položiť, ja to skúsim aspoň tak, aby ste to vlastne vy v podstate videli. Dúfam, že ma vidíte. OK, takže tu je vlastne to, čo vlastne potrebujeme, tá postavička Minecraft. No a skúsime to teraz otvoriť. Ako to vlastne vyzerá, kurňa, to je takto pozatvárané, kámo, že to ani to otvoriť nejde. A nechcem to nejak zničiť, chcem si to vlastne zobrať so sebou. Dobre, ja to potom naspäť vlastne zložím do tohto. Kámo, takto to je náreč, že proste Minecraft. Neviem, či tu ešte niečo je, to je v podstate len čistá úplne krabica, že Minecraft. OK, k tomu sa ešte vrátime, pozrieme sa teraz ešte k tomu. Toto je halus. Čo ten Tom Han vlastne nevymyslí, že si kúpi ešte aj Minecraft postavičku. Dobre, kamošku, teraz by som ju chcel aj vyťahnuť, ale ona je úplne mega tuto zatesnená. Dúfam, že to nejak neponičím. Kámo. Hlavne bacha na tú hlavu, lebo ak mu tú hlavu otrnem, tak to bude mega prúser. Ja to chcem vlastne tak, aby som to mohol dať naspäť do toho centra, ale ono to tam takto drží, áno, jasne, takto. Najprv to spravím tak, že mu tie nohy vyťahnem. Tak, tie ruky. Áno, kámo, tak akože to je halus, ako to vyzerá, čo ten vojak v podstate nevymyslí a ešte aj tie postavičky. Dobre, tu máme toho najdôležitejšieho, máme tu panačika, kámo. A teraz, čo mu dáme na seba? Samozrejme, že dáme mu brko, nohy sa dajú ešte vlastne takto hýbať, ale už tieto spodné sive sa nedajú hýbať. Dobre, to by sme v podstate mali. Jeho si postavíme takto, dúfam, že to vidíte, tak aby ste to videli. No, bar sa mu sa nechce a stojí, super. Teraz máme je to tak, kámo. Dáme si čiapku, takisto enchantovanú. Je to sranda. Dobre, teraz si dáme brnko. Pozerám, že tam mám aj pozoru, prosím ťa, kámo, nezlom si to, lebo to bude prdeli, ak to zlomím. Potom už tej hračky v podstate nebudeme mať nič. OK, tu máme v podstate pred a zad, to znamená, že pravdepodobne, ako sa to tam dáva? Dobre, toto by malo byť, skúsime tie ruky v prvom rade vytočiť a treba dať to, no, áno, to nie je proste, najprv to tam dať, ale ja si myslím, že možno ani nie, skúsim to nejakým štýlom tam dať, tak aby to držalo a je to ako trošku neprakticky, ako pozerám, fakt mega sa to tam bude asi pravdepodobne
podávať. Možno tie ruky sa dajú nejakým štýlom možno pohnúť a ne. Sa v podstate nedá s tým nič spraviť. Dobre, skúsime najprv zad asi naložiť. Ale takým štýlom, že vlastne toto by malo byť pravdepodobne hore návrh na ruky. Hoď. Tak. Jasné, dobre, zadok už máme, pravdepodobne zadok som tam dal a tým pádom sa mi vlastne to trošku oddialilo a teraz v pohode by malo ísť predok, krásne. Dobre, takže máme už aj predok, čo je super. Teraz si dáme, máme tu ruky, jedna ruka, taktiež druhá ruka, poď moja, poď. Je to tam ale úplne mega zatesnené, čo musím povedať, že sa s tým ani nedá nič poriadne vyťahnuť. Ale to by malo ísť v podstate len takýmto štýlom, že tá ruka je len takto, alebo malo by to ísť možno aj nejak ináč. Nie. Takto by to nemalo byť, lebo tam má ísť ešte meč. Takže v podstate malo by to ísť len takto, jednačka. Ja to vlastne pospájam a potom vám to ukážem, nechcem sa mi to tam stále hazardať tú kameru. Aspoň tuším, že by to malo byť v podstate takto. To sa mi zdá, no. Dobre, to sú tie... Ne, kámo, to sú vlastne nohy. Sorry, ja to dávam na ruky, neviem prečo už som aj zabudol, že ako to má byť vlastne. Tak. To je v podstate jedna ruka, teraz to je v podstate druhá ruka, tak, a teraz sa dáme nohy, jedna noha, druhá noha, je to akože halus fakt, čo to tí vlastne ľudia nepovymýšľajú, tak, jedna nožka, samozrejme druhá nožka, dobre ľudia, takže tu máme vlastne moju postavičku enchantnutú v najvyššom leveli, hej. Samozrejme škoda, že to není diamantové, bolo by to určite lepšie, ale teraz čo ešte na to máme? Máme ešte na to meč. Ten meč som mega zvedavý, ukáž. Wow, aký je ten meč, aký je mega tvrdý, môžete sa na ňu pozrieť, skoro, že není diamantový, ale ja ten meč mu v podstate vpárem do tých rúk. Znamená, že kámo, tak toto je akože mega halus ľudia, musím vám povedať. Tak toto ne, toto ma už úplne dorazilo, kámo. To ma úplne mega dorazilo. Takže v podstate takto to vyzerá môj... Takže takto to vyzerá môj enchantnutý panančík, takže to je vlastne to mám, ja vám to takto ukážem, môžete sa na to pozrieť, dúfam, že ho vidíte poriadne s tým mečom, kamo, to je úplne šarka, to je moja pamiatka, na ktorú si zoberiem a teraz si myslím, že sa poďme pozerať ten spomalený pohyb, ktorý som skakal na trampolíne a trošku som tam natočil a ja dúfam, že sa to bude aspoň tak trošku páčiť. Určite nezabudnite potom tam hodiť like, nezabudnite dať nejaký koment. Určite ma potešíte odberom, určite ak budete to videjko zdieľať. Ja som rád, že ste to mohli aspoň vidieť, čo som si kúpil, akú som si spravil radosť. Ja vám ďakujem a s pozdravom vás pozdravuje Tom Ham a čaute. Čaute ľudia, ja som v obchode a práve som našol mega bombastický meč. Diamond meč. Minecraft meč je to paráda, ok?